nasadzujem si okuliare, to znamená, že budem pokračovať v čítaní, aj keď ide o tvorivé písanie. Ale aby ste sa neulievali, hoci čítanie nie je pasívna činnosť, je to naozaj aktívna profesionálna činnosť, pretože my chceme byť spisovatelia a potrebujeme o tej literatúre vedieť viacej ako takí bežní čitatelia, bežné deti, ktoré sú len zvedavé na nejaký príbeh alebo na nejakú záplatku alebo na nejaký humor. Takže budeme aj písať. Literatúra je poskladaná z vied, tie vety sú zložené zo slov a tie slova sa skladajú z jednotlivých písmenok. To sme si už povedali. No a teraz si urobíme niektoré cvičenia a inšpiráciou nám môže byť táto kniha Štefana Moravčíka Adam v škole nesedel. Pokiaľ poznáte takú riekanku od svojej starej mamy alebo rodičov, že Adam v škole nesedel, abecedu nevedel, tak my budeme práve opak toho, pretože my budeme tú abecedu vedieť dokonale. A vie ju aj Štefan Moravčík, pretože toto nie je obyčajná kniha nejakých rozprávok, ale sú tu také rozprávky, ktoré nás môžu inšpirovať k rôznym cvičeniam. Napríklad je tu takáto rozprávka. Malé mestečko Malacky milovalo mesiac máj. Máj mámil mladých Malačanov, mocných málovravných mládencov, máj mámil milené Malačanky. Asi ste už zistili, že celá táto próza, a má niekoľko strán, je napísaná pomocou slov, ktoré začínajú jedným písmenom. Ktoré je to písmeno? Mlč, mamulka, mrnčala maškrtná majolenka, mačaco mrkala myhalnicami. Áno, je to písmeno M. Takže dajte si aj vy takéto cvičenie, skúste napísať nejakú krátku básničku alebo príbeh, prózičku, rozprávočku. Nemusí to byť dlhé, môže to byť niekoľko vied, ktoré budú ale slová začínať na jedno jediné písmeno. Môžete si to dať B, M, R, S, T, V a tak ďalej. Písmenok máme v slovenčine našťastie dosť. Takže nebudem vás ďalej zdržovať, pretože je to prvá vážna úloha. Nech sa páči, ideme do toho. Ahojte.